Mirka, si známa osobnosť, ľudia ťa poznajú z televízie. A čím sa ty v živote riadiš? Tak mne sa strašne páči takéto kredo, myslím, že to je také najzásadnejšie pre každého človeka, žij a nechaj žiť. To, neviem, že či to je klišé alebo nie je klišé, ale mne sa páči, keď stretnem ľudí, ktorí sa týmto riadia, že zbytočne neriešia a neohovárajú druhých ľudí. Takže mne sa to páči, že keď viem niekomu pomôcť, tak pomôžem. Asi týmto sa v živote riadím a som hrdá, že sa mi to zatiaľ darí, tak snažím sa. Odkiaľ pochádzaš? Ja som z Nitry a Nitru mám veľmi rada, mám tu najlepšiu kamarátku, mám tu kopu spolužiakov zo strednej školy, z vysokej školy, takže rada sa sem vraciam, ale nie je to už tak často, ako by som si predstavovala. Takže, ale vždy, keď sem prídem, tak tu mám čo robiť na celý deň, tak sa veľmi teším. Máš aktivít naozaj veľa a vieš si ešte tak spomenúť, aká bola Mirka, keď žila v Nitre? Mirka ako dieťa, Mirka ako tínedžerka, aká je dospelá Miriam teraz? No, viem, že v období gymnázia som veľmi rada chodila na pešiu zónu a na lavičky pri divadle Andreja Bagara, iba tak si sama tam sadnúť a si pamätám, že som tam mala taký veľký zošit a tam som si písala také moje úvahy a slohy a takéto veci. Takže mám veľmi rada námestie pri divadle Andreja Bagara a celkovo milo som tak bola nemilo prekvapená, neviem, či už sa to zmenilo, ale myslím, že pred rokom som sa prešla po pešej zóne, alebo pred 2 to bolo a bolo tam veľmi veľa takých čínskych obchodov, čo som bola z toho celkom taká zdesená, lebo viem, že pešia zóna bola kedysi, proste to keď si niekto kúpil na pešej zóne nejaké topánky alebo nejaký kavad alebo niečo, tak to bolo, že kde si tak bol na pešej zóne, tak to všetci boli, že super. Tak bola som taká prekvapená, je pravda, že po Nitre väčšinou chodím autom, ale vtedy, keď som sa raz bola prejsť, tak som bola tak nemilo prekvapená. Neviem, či už to teraz je ešte tak, alebo či už sa to zmenilo, ale tak toto ma tak trošku zarazilo. Ale asi takéto centrum a tie diskotéky a stará pekáreň, tam sme proste, s mojou najlepšou kamarátkou, tam sme proste vystrajali, chodili na diskotéky, takže taký živel som bola. Myslím, že teraz už, ak som dospela, tak som trošku taká upokojená. Už nie som taká diváka, už som taká skôr taká introvertná, mám taký pocit niekedy. Ty prežívaš teraz veľmi pekné životné obdobie, môžeš prezradiť? No, áno, prežívam veľmi pekné obdobie, čakáme babetko, tak ja si to celé tak vychutnávam, pozerám sa na svet úplne inak asi ako doteraz a úplne iné veci riešim a považujem za problém alebo neproblém. Takže tak tam sa tie priority, a keď som si myslela, že ich mám správne usporiadané, tak aj tak sa prehadzovali ešte. A už vieme aj, čo to bude? Veru vieme. A nepovieme? Nepovieme. Výborne, tak aspoň to bude o to väčšie prekvapenie. A o to väčšie prekvapenie to bude aj pre členov klubu darcov, alebo pre ľudí, ktorí sú s tebou nejakým spôsobom spätí. Ako? Klub darcov, mne sa táto myšlienka, keď ste ma oslovili, veľmi zapáčila, pretože tak sa mi páčilo to, že všetky peniaze, ktoré sa vyzbierajú, idú na ten konkrétny cieľ, že sa to nemíňa na kadejaké tie veľmi dôležité veci, ktoré sú v rôznych charitách veľmi potrebné. Takže mne sa páčilo naozaj tá čistota tohto projektu, ak by sa to tak dalo povedať, že naozaj si aj tí konkrétni ľudia, ktorí jednoducho tie peniažky darujú, tak majú možnosť zahlasovať alebo vybrať si ten ktorý projekt. Že nie je to naozaj iba, že tu mám na peniaze, nestaram sa, ale jednoducho môže to človek, ktorý tam daruje peniažky, nejakým spôsobom ovplyvniť a môže tým nadobudnúť a môže taký pocit dôležitosti, že áno, niekde som pomohol, niečom som rozhodol. Takže toto sa mi páčilo a toto si myslím, že je také najdôležitejšie pri každej charitatívnej akcie, aby tam naozaj nevznikali nejaké skupinky ľudí, ktorí sa nabalujú na ľuďoch, ktorí si myslia, že pomohli tým, ktorí to potrebujú. Takže toto je pre mňa to úplne, že top, že jednoducho je to čisté, je to dobrý nápad a môžu o tom rozhodovať aj tí ľudia, ktorí darovali peniaze. Nitrianska komunitná nadácia robí tento program Klub darcov už 10. rok a my sme veľmi radi, že si sa teda zapojila a že sa staneš tvárou, osobnosťou tohto klubu. Ako ty vnímaš vlastne filantropiu a dobrovoľníctvo? To sú také hlavné ciele nielen nadácie, ale aj toho klubu darcov. Mne sa to páči, že ľudia jednoducho, ktorí majú na to čas, tak sa tomu venujú a vedia to zorganizovať takým štýlom, že to naozaj reálne niekomu pomôže, že to nie je len také hrbr a zrazu sa rozpadneme. Takže a vo všeobecnosti dobrovoľníctvo sa mi páči, keď je robené od srdca, je robené úprimne a nie je to len využitie
na nejakú propagáciu seba samého, lebo viem, že naozaj, že veľa charit funguje štýlom, že dobre, idem sa tam dať odfotiť, lebo však mi to zvýši nejaký kredit alebo tak. Čiže ja väčšinou, keď sa venujem nejakej dobrovoľnej činnosti, tak nie moc verejne, ani o to nejak nemám záujem, ale keďže ste ma oslovili, že či by som mohla verejne vás podporiť a myslíte si, že vám to pomôže, tak ja dúfam, že tiež. Tak som rada prijala túto vašu ponuku. A my sa o to viac tešíme. Čo by si ty osobne chcela zmeniť? Aké aktivity podporiť? Čo by si pre Nitru želala? Mne sa napríklad páčili vždy na Sihoti, keď boli nejaké také tie pojazdné divadlá a proste akcie pre deti. A nielen pre deti, ale proste aj pre dospelých, lebo aj dospelí si radi pozrú nejaké také tie bábkové veci. Tak. Čiže mne sa páči to, že Nitra mám pocit, že vždycky žila takýmto tým umeleckým štýlom alebo umeleckým dianím, lebo viem, že babkové divadlo robilo pre deti veľa vecí, že stále proste boli nejaké veci, ktoré sme chodili točiť, takisto divadlo. Čiže mne sa páči tento umelecký záver a mám pocit, že keď to porovnám, je to neporovnateľné, ale mám pocit, že tu v Nitre to je také celé spojené, nejak by som to povedala, že jednoducho to je toho tak strašne veľa, že viem si predstaviť, že tu, keby som treba s dieťaťom chcela nejako sa kultúrne vyžiť, tak mám strašne veľa možností. Keďže v tej Bratislave je to také poroztrusované a také, nie je to tam také kompaktné napríklad. Čiže mne sa páči toto, aby som možno, že ani neišla do ničoho nového, ale proste naozaj podporovala to, čo už funguje a to, čo je dobré. Čiže naozaj tieto kultúrne akcie pre deti, tie babkové divadlá, športové podujatia, proste robiť veci, ktoré sú pre rodiny s deťmi, lebo naozaj som si to nikdy neuvedomovala, že to je tak dôležité, ale tak keď si vezmeme tak mládež, alebo takú už tá väčšia mládež, tak oni sa vyžijú aj sami, ale proste tie deti treba stále nejako zamestnávať a stále im robiť nejaký program a myslím, že Nitra na toto je stávaná, lebo ak to teda je ešte stále tak, ako to bývalo, tak viem, že tu nás sa naozaj rodiny s deťmi vyžijú úplne perfektne. Určite áno a môžem potvrdiť, ako si aj spomínala, je tu veľa aktívnych ľudí a sú tu naozaj úžasné aktivity, úžasné podujatia. A mňa by zaujímalo, aký ty máš teda z toho pocit, že si sa takýmto spôsobom zapojila, že sa pričiníš o to, že či už niečo nové v Nitre vznikne, alebo podporíš nejakú aktivitu, podujatie, ktoré už má nejaké zázemie, že aký z toho ty máš pocit? Tak ja mám veľmi dobrý pocit, ak to teda pomôže dobré veci, to, že som tu, tak mám z toho dobrý pocit, lebo rada pomáham a rada bojujem za dobré veci, aby zostali, alebo aby mu po prípade vznikli aj nové. Takže ja sa veľmi teším, ja vám budem strašne držať palce a som naozaj veľmi zvedavá, že aké tie projekty sa prihlásia tento rok. No, to sme už aj my zvedaví. Uzavierku máme na začiatku novembra a potom samozrejme všetkým darcom, členom klubu darcov budú zaslané tieto projekty, aktivitky a budete mať možnosť teda rozhodovať, hlasovať za tie, ktoré sa môžu uchádzať o vašu priazeň. To si nechám ísť. Takže Mirka, ja sa veľmi teším, ďakujem ti za rozhovor a budeme sa vidieť určite aj ďalej, budeme spolupracovať na klube darcov a teda dúfam, že spoločne aj vďaka teda tebe nájdeme čo najviac členov tento rok. Ďakujem veľmi pekne, ja budem veľmi držať palce, aby to vyšlo a všetkých pozdravujem.